Zmenšilo sa to od poslednej kontroly? Zväčšilo? No vyzerá, že budete musieť ešte na jednu operáciu, pán Šipoš. Trda dva oreky, pán doktor. Ja musím už len umrieť. Detko, toto nehovor. Mám 80 rokov. Veď komu sa podarí, čo vie? 3 ženy, 7 deti, 12 vnúčat, 4 pravnúčatá. A tie milenky, chlopci. Keď som prišiel číslu 500, prestal som počítať. Koksa, ani neviete, ako vám závidím. Vy, ktorý máte celý život pred sebou. No vyzerá, že si ešte budete musieť chvíľku požiť, pán Šipoš. Minimálne túto vaša krásna vnúčka má s vami ešte nejaké plány. Takže sa dohodníme, že vám ten nádor vyberiem, dobre? Keď inak nedáte. Diana, urobíme predoperačné vyšetrenie. Jasne. To na toto ste ma sem zavolali. Aby som sa pozeral na 80-ročného chlapa, ktorý má to, čo ja možno nikdy mať nebudem. Dovidenia, pán. Dovidenia, pán. Dovidenia. Radko, mňa to mrzí. Ja som si to vôbec neuvedomil. Chcel som len vytočiť doktorku Maxovú. No, tak to vám gratulujem, lebo ste vytočili akurát tak mňa. Vieš, čo mám za sebou ja? Bože, teraz budeme počúvať vaše historky o vašej diagnóze, ako ste ju prekonali a že ju prekonám aj ja však. Tak lebo raz budeš lekár. Raz? Lenže momentálne som jednou nohou v hrobe, ako hovorí doktorka Maxová, takže... A možno by ste si mali vychovať Dušana. Dušana? Dušana. Dušan nepotrebuje vychovávať, Dušan je lekár. Maxovú zaujíma len preto, že ho chce pretiahnuť. No, fakt chce pretiahnuť? Okrem doktora Mišiaka nepoznám iného chlapa, ktorého by Maxová nechcela pretiahnuť. Takže získaj červený diplom a postav sa do radu.